Keď si predstavím, koľko vojen, koľko nešťastia, koľko ľudského utrpenia vzýšlo z budovy za mnou, tak sa priznám, že nie som najväčší fanúšik politiky a zahraničnej politiky Spojených štátov amerických. Na druhej strane mnohí uznávajú Ameriku ako krajinu slobody, ako krajinu pokroku, ako krajinu technológií, ktoré všetci používame a ako krajinu, s ktorou samozrejme treba obchodovať a treba hľadať príležitosti, na ktorých sa dá významne a spoločne spolupracovať. My sme sem prišli s delegáciou z našej frakcie Európy suverénnych národov, aby sme sa presvedčili, aké zmeny nastávajú v americkej politike, aké zmeny prináša táto nová americká garnitúra, nová americká vláda pre svet, pre Slovensko a aby sme vedeli, ako sa na tieto zmeny pripraviť. Aby sme mali konexie, aby sme mali kontakty, aby sme vedeli tie príležitosti, ktoré sa nám naskytajú, správne uchopiť a vyťažiť z nich pre Slovensko, pre slovenských občanov čo najviac. Hlavne, aby konečne na Slovensku, ale aj v Európe zavládol zdravý rozum a vo svete mier, aby sa ľuďom žilo pokojne, dobre a aby všetci boli šťastní. Držme si palce.